Ahojte, vítam vás pri novom videu a je to unboxing z hebe.com. Dlhšie som vám nenatáčala, lebo som chorá, ako ešte počuť na mojom hlase. Dneska som bola na kontrolu, takže už je to lepšie. Takže vám ešte dotočím aj tie série videí, čo máme začaté, ale dneska tu máme teda unboxing. Objednala som si túto sadu sprchových gelov od Dermacol. Je tu granátové jablko, kokos a ananás, také moje obľúbené vône, takže sa teším, možno sa s niekým ešte podelím, uvidím. Každopádne, keď sa mi vráti čuch, keď nebudem mať nádchu, tak ich ovoniam. Ďalej som si zobrala tieto zmatňujúce obrúsky od Essence All About Matte so zeleným čajom a je tam 50 kusov. No a zobrala som si toto sérum pod maskaru, myslím, že to je 8 v 1. Malo by to vydržať 3 až 4 týždne. Počula som, že to je veľmi dobré, tak keď domíňam to od, myslím, že mám Essence, tak sa vrhnem na toto, veľmi sa na ňo teším. Mala som ho na mojom wishliste, toto už dlho. No a ešte som si objednala túto sadu masiek od Myši. Pozrite, aký krásny obal to má. A je tam teda 10 platenkových masiek. Ja som vyskúšala zopár už v minulosti a bola som s nimi veľmi spokojná, takže vyskúšam takto všetky. Táto je so zeleným čajom, tu som už myslím, že mala. Toto je neviem čo. Neviem, či tu asi nebude po slovensky. Ale možno na krabičke. Aha, toto bude. To je asi citrón, alebo citrónové drievko, alebo niečo také. Potom je bambucké maslo s výťažkom Speral, s uhorkou, aloe vera, toto som si nie istá, či som mala, ale toto tí 3 som mala, to bola perfektná maska. A myslím, že aj túto citrónovú som mala, ale neviem, či som ju vyskúšala, alebo či som ju niekomu dala. Potom je tu táto s medom a s granátovým jablkom, posledná. Takže mám zásobu masiek na nejaký čas. Samozrejme, mám aj nejaké doma ešte. No a momentálne mám totálne vysušený nos, takže musím si dať trošku tváričku dokopy. No a toto je teda takýto krátučký unboxing od Hebe. Určite si tam pozrite, sú tam veľké zľavy. A budeme rozbalovať aj adventné kalendáre, len ešte všetko čakám, kým mi príde. Takže som vás chcela len takto v krátkosti pozdraviť a ukázať vám, čo mi prišlo. Takže keď sa vám videjko páčilo, budem rada za váš like, odber alebo nejaký pekný komentár a prajem vám ešte pekný deň. Čaute.